radšej na boj. To je v pohode. No. Galiba vo voľnom čase. Tadá! To je všetko, hej? Hej, to je všetko. Čo? To je všetko. Si spokojný? Som spokojný, som počešený, som veľmi počešený. Ordinujem si dneska pri studni stráviť najviac času, posilniť studni? ruky. No, však budeš čerpať. Nebudeš vila s krhlou. Či studňa, či čo hovorím. Studňa. Zoberme aj Kamila a natočme si tam dneska video. Uvidíme, či s Kamil sa na to podujme, ale dúfam, sa podujme. Lebo Kamil by mal ísť do takých vecí. Dobre. Ešte furt? Dobre. To je na pradlo asi. Malo byť na pradlo. Takto sa to má robiť. Zapozvieš, počkáš, pokiaľ odíde foťák a mobil. Tak. Ja tam nové videá. Nevyzerá tak, keby si predával to, vieš, že toto je výborný stojan na pradlo. Stojí tu už 27 rokov. Roky. Poďme preč, aby to nás nebolo naraz. Bežte, utekajte. Ježiš!